Rudy ich mal niekoľko. Ja iba jednu. Budem potrebovať meno. Je mi ľúto, ale ten muž by to nikdy... Toto určite Miloval nie. vás. Áno. Manžel to vedel. Kto z vás s tým sekol? Ja. Majky? Janet, veliteľ má pravdu. Potrebujeme to meno. Eddie, daj mi svoju zbraň. Stratil si svoju? Janet Milnerová. Všetko viem. Najprv si svojmu partnerovi nasadil parohy a potom si ho zabil. Takže daj mi zbraň, lebo si ju nájdem a sám ju pre teba nabijem. Posluchni, Eddie. Čo robíš? Toto sa nemôže plaviť. No... Naozaj to nie je... Nie je dobré. To všetko musí ísť preč. Použila klince. Ale mali tam ísť skrutky však. Zrejme Mossad-zné. Čo je v plánoch? Hliníkové. And if love is all around us, how could this have found us? The move you know is don't let go of me. There is a world inside the world that you see. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravila spoločnosť Dimas. Spolupracovali Ivan Vojtek starší, Dáša Rúfusová, Barbora Chlebcová, Marián Chalány, Daniel Fischer, Tomáš Marcel, Pavel Gubčo, Monika Kraupová, Helena Gracerová, Viera Remeňová, Darina Hluchová a Pavel Gejdoš.